Tak Lenka, povedz nám, ako sa za 36 rokov zmenilo to, čo ženy očakávajú od šiat. Tak dievčatá to cítim, aj viem, aj sa s tým stretávam, zháňajú alebo chcú kvalitu. Na všetko sa dívajú, ako sa perie, z čoho to je zložené, ako to je vyrobené. A ja som veľmi rada, že u nás, v našej značke Hello a v našich salónikoch našli tú kvalitu. Takže asi tak sa to zmenilo, že veľa dievčat tu chodí, že nechcú si objednávať zo sociálnych sietí, že tu je tá záruka 2 roky. Takže my sme radi, že tu prídu a že si urobia radosť. Ale no tak sa to zmenilo, že sledujú a ja som veľmi rada, že sa pýtajú, ako sa to perie, z čoho to je zložené. Dívajú sa na každý švik, takže nech sa páči. Ja som len rada. A keď niečo aj nájdu, alebo to tak aj má byť, ale si myslia, že to tak nemá byť, tak všetko im vysvetlíme, prečo to je tak a po prípade si to všetko vyrozprávame. A ja som veľmi rada, že komunikujem so zákazničkami, že v sebe nedusia a keď aj dievčatá niečo vidíte alebo nájdete, budem veľmi rada, keď mi o tom porozprávate, či to je tak, alebo by to tak nemalo byť, alebo budem rada. Budem rada, keď mi poviete niečo, čo ešte neviem. Ďakujem vám.